Mnohí návštevníci, ktorí prišli na Azorské ostrovy, považujú oblasť s názvom Sete Citades za najhlavnejšiu oblasť. A to preto, že je ďaleko nádhernejšia, ako videli na fotkách. Kráčame okolo jazier Sete Citades. Po tomto hrebení kol dokola prejdeme dneska trasu. A pozadí je dúha. Dúhovatá. Dobrú chuť! Podľa úvodnej správy je zrejme, že každý, kto navštíví São Miguel, musí navštíviť aj Sete Citades. Sete Citades znamená v portugalčine 7 miest. Sete Citades má jazero, ktoré sa rozdeľuje na dve časti. Lagoa Azul a Lagoa Verde. Lagoa Azul je modrej farby, Lagoa Verde je zelenej farby. Toto sa volá Lagoa do Azul a vedľa za tou cestou, ktorou pôjdeme, Lagoa do Verde. More rýb. Vyzerajú to na kapre? Ak ste na Azorách individuálne, stiahnite si z obchodu Google Play aplikáciu Azores Smart Island a tá vám poskytne inteligentnú turistickú pomoc. Vyšli sme z ulice Atlantída, pokračujeme. Obsahuje integráciu so sociálnymi sieťami, používa mapy na zobrazenie bodov záujmu. Tu je most, ktorý delí jazero Azul od tohto Verde. A toto je Azul. Jazera sa využívajú aj na člnkovanie. Tak ideme kúsok po asfaltke a riadne stúpanie. Trasy vám umožňujú organizovať podrobné informácie o mestských alebo prírodných trasách, ich charakterizáciu, geoferencovanie, vrátanie nadmorskej výšky, trvania, stupňa obťažnosti a tak ďalej. Je značená turistická trasa. Je to prudšina, na bicykel nevhodné. A konečne sa to zmiernilo. Máme možnosť vidieť aj trocha modrej oblohy. Nádherné zábery. Všetko je zamrznuté. Tak tu vidíme pekne Lago Azul, Lago Verde, predelené mostom. Stúpame posledné výškové metre.